on anuloval sex na jednu noc. Ale toto Asi je áno. skúšobné obdobie. Neprešiel si jednoducho. Ahojte, dnes tu máme Čaute. také 4 ročné obdobia, teda 3. Ja mám také leto, večer leto. Natália je taká jar. A ty čo? Nechcem sa vyjadrovať. Konkurs. Vyhlasujeme konkurs. Áno. Na niekoho, kto sa chce vyjadrovať. Keby som sa tu vyjadril, Tak budeme vyjavené? tak Zbúrame internety. zbúrali by sme internet. A hlavne tvoj Instagram. OK, dobre. A zrazu OK. Čo si pre nás pripravila? No dnes tu máme part 2. Výborne. Prvýkrát v histórii. Keby nejaká veľká bola. Ale part 2, keby tvoj ex prišiel v noci ku tvojim dverám so slovami nemám kde spať, čo by si spravil? Hlavička a je plná áro. Však ale ženy nebiješ. Čak, ale to hovoríte vy. Jeb ho na áro? Však vy. No, exa. Akože, Koho? počkaj, ty máš chlapa? To som hovoril v mene vás. Áno, dobre, chápeme. OK. Počuješ, ja keby mu dám hlavičku niektorému z nich, tak ja ju Tak mám sú na mŕtvi. polovicu. Ja ju mám na polovicu, vejpu, tak. Ale tak podľa mňa niektorí z nich to majú tak vzduchoprázdno, že ani nie. Ale sú tvrdohlavy. Dobre. Dobre. Podala by som mu krabicu, nech mu pod mostom nie je zima. Nie som becitná predsa. Ani trošku. Tak podľa toho, aké by bolo ročné obdobie, no. V lete by bolo aj v tej krabici teplo, nie? Čiže akože čo sa s tým má zakryť? A čo by s tým mali nerobiť? Tak Láhol si na to? nenaprší na ňo. Chvíľu. Dobre, Kým sa to každý nerozmočí. to bereme inak. Že si môže láhnuť na sedačku k môjmu manželovi. Je manžel, prečo spí na sedačke? Akurát Asi tiež kríza. poslúchal. Presne v ten večer. A tam To dojdeš nie- a tam to 6 už nie je exov a náhoda. manžel. To už nie je náhoda. 5 eur každý to No. máš. Keď tam sú 30 dní, tak má Tak na sa nájom. zarába. Poslala ho naspäť k 53-ročnej susede, tak ako to robil, keď sme boli spolu. Au. Akože dobre. Tak ale koľko máš? 30? Aj tak 53. Moja sestra mala o 30 rokov staršieho partnera roky. O 30 rokov. Tak, dobre, mne keď sa povie, že 53, tak ja si... On tak aj nechcem vyzeral. nikoho uraziť, nechcem nikoho uraziť, ale keď mne povie niekto, že 53, tak ja si predstavím moju babi. Ale však to je ročník tvojho otca, nie? Cca. Chúďa. Kto? Matematika nejde. Ide, len vieš, 53, dobre, okej. No. Dobre. Taká dobrá 53. Fotku pošli. Chceme uvidieť, prosím. Chce skukátko, vieš? Nie, proste pošli fotku. Určite má. Preboha, keď tam chodil spať predtým, tak 100% má fotku. Dôkazy. A keď nemá? 100%, no. A ja mám staré pičoviny v Tak si telefóne. poprosíme fotku. Neurobila by som nič, lebo by som spala. Tak asi môj To je prípad. také dosť Inak pri možné. mi môžu padať aj bomby, takže No. asi by som to nepočul. Akože ja no, ale otočila by som sa, že ani bohovi nevylezem. Mňa by pes zobudil vlastne na to klopanie. Vieš, ona by zase začala behať jak primitív. A hej, začal by štekať. Hore dole, hore dole. Ona by sa ešte tešila, počuť, že ona No. natoľko trafená, že ona by ho privítala. Ona určite. Ona nechápe, že to je, s tým sa nemusíme baviť. Pre ňu je to ďalší človek, čo ju bude maznať. A raz sa mi to stalo. Sme boli v kaviarni, nie, ja akože tam bol môj ex, došiel. A ja som stvárala, že ho nevidím a more pes ma ťahal donútra, vieš, a ja že koho si ty pes? Keď ťa zradí vlastný pes. To je peklo. To znie ako tvoj problém, nie môj. To je dobré. A taký On sa mi smutný tam, ľúbi. že... Tvoj problém. Vyfajčí ma a buchla by som dverami. Pa. Vyfajčí ma. Aha, ok, chápam. Akože to bolo, že... Áno, pochopila som. A to keby to bolo naopak, vieš, on jej by povedal vyfajčí ma, ono, dobre.
A buchni dverami. Ale keď si klakne. Hej. No to logicky. Toto nie dosť vás písal? V šali alebo v Seredi pod mostom už nemali miesto? OK, takže asi niekto To som nebol, ja. Ty nevieš, keď sú tie témy tam. Ty nič nesleduješ. Nevieš ani, Jediné moje ospravedlnenie. Ale to si viem predstaviť, že sú ty písal, aj by si to povedal. Hej, na teba to tak sedí. Teraz ma potápate. Zvykaj si. Jediné šťastie, že to naozaj nesledujem. Alebo sa tak len tváriš a sleduješ to z fejku. Ty máš fake? Nemám. Klameš teraz. Klameš. Vystrihem to, prisahám. Nie som ty. Ja nemám fake už. Už nemám, lebo Mala som. pravdou Mala som, je, ale že už nemám. mala som, áno, ale nemám, lebo mám to v riti. Sledujem z môjho ešte lajkujem storky, takže pohode. Môžeme veriť a nemusíme. Je, bohužiaľ, je to tak. Zavolala právnikovi, že koľko je za vraždu, ako dobre uhrať, že to bola sebaobrana a u kamošky si vybavila alibi. A potom mu s úsmevom a čajík... Počkaj! A potom mu s úsmevom spravila čajík s medom. Aký Janidom? To si ty, že? A ja si myslím, že to písal. Ja si to totálne, ona Kde má by som ja takéto... toľko to rozpisovala. Ty máš také konšpiračné teórie, počuješ? Ale tak ja Najprv by som... právnik, potom sebaobrana, potom alibi, potom Vôbec bárčo najebala by som mu Kiany do flašky, do čaju, tam sú dvere, hýbaj do piča, vypne ho za prvým rohom. a otlačky. Tlačí Flašky. rukavice, alebo chytím handru. Hadra ma šmatrala. Chlapec neprejde, nezíde ani tie 3 schody, odje domov a už ho, Oplieska. Našla som ho tu ležať. už ho oplieska. Našla som ho tu ležať. A tú flašku má odkiaľ, čo ja viem, odkiaľ prišiel. Alebo zoberiem ju skôr, než dojde do fízly. A máš po dôkazoch. O tebe by dokument raz mohli Hej. spraviť. Konšpiračné teórie Natálie Bachratej. Tú chatu, čo sme plánovali, by sme chceli zrušiť. My sme plánovali chatu. Áno, však nie sme sa chceli zlyžovať. Či chceli sme ísť na Donovali, či kam sme chceli ísť. Áno. Naposledy, keď sme tu Á, sedeli. vlastne, hej, ok, môže byť. Naposledy, keď sme tu sedeli. My toho už veľa plánovali. Áno. Vieš, aj na kávu. My ľúbime plánovať. S neskutočnou nehou, láskou, radosťou v srdci by som ho poslala do piče a mala krásny deň sama so sebou. Čakal som takýto koniec. Ja viem si ho predstaviť, že ho vyhodí, vieš, dá si masku na tvár, Hej, vyloží nohy, proseko do ruky a ideš. zaleje si vifonku, vieš, dá uhorky pod oči a prepne televízor. Ani mne nemá kto vynie smeti a to nechodím zvoniť susedom. To si ťa viem predstaviť, Rebeka. Toto by ma v živote nenapadlo Ani mňa. povedať. Ja by som... Nie. Podľa toho, ktorý. Nie, každý jeden. Puf, nový. Podľa toho, čo sa ráta ako ex, vieš, zase ako, akoby, vieš. Ex, ja rátam exa takého, čo je aspoň rok. Iné sa neráta, nie? To bolo Ja len... vlastne to si anuloval minule. To bolo skúšobné... On anuloval sex na jednu noc. Ale toto Asi je áno. skúšobné obdobie. Neprešiel si jednoducho. Niekto stretne lásku svojho života na prvý šup a ja tu robím konkurzy. To Ako vyznalo sa ti darí? veľmi divno. Ako sa ti darí? Evidentne na piču. Už nerobím konkurzy. Po poslednom chlapcovi, ktorému som povedala, že sa mi páči, konkurzy sú zrušené. Dovidenia. Dozvedáme sa niečo nové. Veď ty to vieš. Viem, ale naši diváci to nevedia. Jaj, nemusíte vedieť nič. Keby sa potom všetkom odvážil u mňa klopať, veľa vecí by ma napadlo pri tom. Kopačka na stole s rozbehom a podobne. Ale reálne by som mu asi zavolala sanitku, nech ho berú na psychiatriu, lebo na to by už trebalo aj inú diagnózu, aby sa mi ešte ukázal na očiach. Tak, ale sú takí pacienti, že vyskúšajú aj tú ďalšiu šancu, vieš, že a idem vyskúšať. Teraz nehovorím o sebe, ale vieš. Neviem, takých pacientov som nemala. Že, nech sa to hovorí, že čo to bosou nohou a hadom. Viete, čo to je? Nedráždi hada bosou nohou. Toto.
Ale tak to aj ty ľúbiš drážiť hada bosou nohou celý svoj život. To je, že 3 dní je ticho a už čakám, vieš. A potom sa aj spýtam, Rebeka, nudíš sa? Nie, prečo? Lebo vyzerá to tak. Už máš príliš kľud v živote. Preboha. Že kamoško, najskôr sa choď umyť, potom sa môžeš so mnou baviť a láhnuť ku mne. A obím ma, keď spím, ty primitív, bo zase som smutná. Lebo som našla ďalšieho kokota. Takže síce tu spíš dneska, ale to je len preto, lebo som smutná. Toto musel byť... Fú. To je, že... Ona bere ťažké drogy, asi nie? To je strašná schizofrenia. Ale toto je, že som, podľa mňa, že ľúbim teba, ale s ním bolo lepšie jebanie. Lebo presne tak to vyznie. To je presne to, že najprv sex a potom vzťah. Hej. Toto podľa mňa oni randili. Nejak to v posteli nevyšlo. Ktorí aspoň vedeli jebať. Ježiš Maria. To je velice zlé, hej. Fúha. A to by som... Povedala by som mu to. Ja hej, no. Nevadí. Že povedala by som mu, že ja mám. A zavrela by som dvere. Smutné. Spí tam, kde si spal vtedy. To sme už mali. Hej. To nepamätám. Vždy si mal nejakú inú, tak skúsi tam. Karma. Darma. Že záleží, kto by to bol. To No. áno. To je Fakt? presne to. Jasné. Ti hovorím, že jedného by som poslala s dekou ku kontajnerom a druhému by som poslala na gauči. Alebo spávali. Prečo by si Nie. musela na gauči? Tak počkaj, že záleží, kto by to bol. Že spálňa už je príliš intimná, tak radšej gauč. Počuješ, však ale veľmi to dobre vieš, že keby si už pustil do bytu, Tak Tak aj on tak by by- to dopadlo rovnako. presne, on by sa pokúsil dojsť do spálne. On jak tyra, keď ju vyhodíš z Počuš, telefónu. ale ja už som Tyra je tak môj mala pes. exa, že sme neboli spolu a prespal u nás a úplne v pohode nič medzi nami nebolo. Teraz klameš nás alebo samu seba. Ani jedno. Akože stalo sa to raz, ale stalo sa to. Možno aj nemusíme A veriť. tam ťa káre v posteli, nie? Že... Nie, Prečo ja som nepríde? ale reálne, ja som spala v izbe, on spal na gauči a Dobre, bolo mi to úplne koľko jedno. ste mali rokov? 22 som mala. A mali ste dobrý sex? Že dobrý sex? Tak tomuto ti v Ja viem, živote aký bol neoberím. problém. Mala krámy. Mala si 100%. krámy? 100%. Neviem, klamala by som, ale neviem, myslím, že nie. Koľko ste sa nevideli? 3 roka rok. Tomu neverím. Neverím. Ja tomu som bola vtedy po uši zalúbeda do niekoho iného, so mnou by nepohol. Aha, ok. Tak tomu A to je verím. presne to, vieš, že... Doberiem. Tak s týmto si mala začať. Áno, presne. A nie nás tu nechať hádať. Však ale celú dobu hovorím, že aj keby som mala priateľa, ja by som... Sú exy, Hľadať ktorí keby zadného. proste zaklopali, tak ich pustím úplne v pohode, aj keby som mala doma priateľa. Takže 3. Keby si mala doma priateľa. Hej, normálne musteliem na gauče, idem s priateľom do spálne. A čo? Akože ja som mala doteraz len také šťastie na mojich akože vtedy aktuálnych priateľov, že nenávideli mojich exov, vieš, takže neviem, kto by mu najbal skôr. Kto komu by najbal skôr. Ty ideš do jednej izby, ty ideš do druhej. Ty keď chceš, aby som spala s tebou, drž pičucho do spálne. Hotovo. Keď chceš, aby som... Ona je strašne generálna. Že počuješ? Ja som... Že ty keď chceš, aby som spala s tebou, tak chod do spálne. A ten druhý, že ale ja chcem. A z Spať v obývačky. spálni s ním, hýbaj. Nemôžem ísť k vám. Ježiš Maria, chcela som povedať, že nikdy sa mi nestalo, že by sme spali traja v posteli, ale s tebou sa mi to stalo. Nepríjemná to noc, keď sa bojíš naštvať, že te otočiť, máš preležaný bok po 7 hodinách, trpne ti ruka, ale ty sa bojíš otočiť, lebo... Nechajme tam Len lebo sme a 3 spali. bodky. Nie, fakt sme len spali, on tam prespal, lebo nemal kde spať. Mal kde spať, kurva, mal kde spať. Inak by sa samé dávať. Aj ten druhý mal kam spať ísť, aj odišiel. Aj druhý mal kam spať ísť. Ešte chvíľku a dozvieme sa tu všetko. Nie. Nechceš. No, toto je asi pre teba, ale ani možno niekedy prečítam ďalej. Že stalo sa, prespal, sex bol dobrý, ráno odišiel a blokla som ho. Taký ten rozlúčkový, hej. Hej. Áno. A to je ešte keď taký dobrý, vieš, tak to je najlepšie, že na ty buzerant. Teraz doma plač do vankúša. No, a ty by si plakala. Ináč hej, no asi. Keď bol dobrý, tak áno.
Ale záleží od toho, že kto koho. Áno. Vieš, či to bol tvoj životný výkon, alebo jeho životný výkon. No. Vypustila psy. Trhaj. No neviem, či by Tyra niečo spravila. Tyra by Môj mal. by sa asi tiež mojkal. Bola by rada, že konečne vidí. No, to je ona špína v tomto. Otoč sa a choď k inej ex. Možno už bol. No. Alebo bola. No tak ako pri tom mojom poslednom, čo rátame, že dlhší ako ročný vzťah, tak tomu aj verím, že bol všade len, a toto je taká posledná možnosť, že a táto jebnutá určite otvorí dvere, vieš. Ale vieš Áno. čo je na tom, že ja by som sa ani nečudovala, keby ty jebnutá si ho jedno pustila. Ja by som ho aj pustila. A vieš, čo by som spravila? Životný výkon a blokla ho ráno. Povedal som, že my sa dozvieme čo možné. Ale to by tak bolo, ja to proste viem. Hej, a potom by som mesiac počúvala. Čo? Nič by si nepočúvala. Nič by si Počúvali nepočúvala. by sme. Spustil by sa ten istý kolotoč, že Denis? Mhm. No. Ale preto. Nie, nepoznáme ťa vôbec. Dobre, ticho. Ani by som neotvárala a volala políciu, že ma chce niekto vykradnúť. Chudáka. Niekto sa ku mne snaží dobíjať. A posledné, že keď si sprostý, nie je čo riešiť. Maj sa. Tak asi bol sprostý. Bola to chyba. Tak. Čo bola chyba? Otvoriť dvere? Aj, Nie, to je že v prvom bol rade. sprostý, nie? To je, že chybu som spravila, keď som si ťa prvýkrát pustila do života. Druhýkrát to nespravím. Alebo do bytu. Hej. Povedala to, či ťa chce vykradnúť Tak. znova, alebo už nie. Jaj, no. Dobre. To bola posledná? Anko. Tak vám ďakujeme, že ste to dopozerali alebo dopočúvali až sem a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute. Ahojte. Ahojte.